Takže toto thajské ovocie v podstate nevydrží veľmi dlho, takže preto sa s ním nestretnete určite v Európe. Keď ho chcete otvoriť, tak ho v podstate len pozdĺžne takto nárežete, ale ako vidíte, nesnažíte sa ho prerezať celkovo, že to biele sa je. Keď ho neprerežete, tak sa to ľahšie vyberá, čiže keď vidíte v tej kôre hnedé, tak to už znamená, že je trošku prezreté. Teraz to zhnedlo, pretože som ho otvoril asi pred 10 minútami, ale ináč by to malo byť fialové. Aj keď je to hnedé, ešte sa to dá jesť. Tieto biele časti niekedy sú priesvitné, takže stále sa to dá jesť. Pozor, má to kôstku. Tá kôstka chutí skoro ako mandla. Keď je väčšia, môže byť viac horká, ale je to na náhodu proste. Môže to mať kôstku, aj nemusí. Je to, akože ja to volám aromatickú chuť. Ako je to nádherne sladké, šťavnaté a má to neskutočnú príchuť, ktorú jednoducho treba vyskúšať. Na konci videa ešte vám poviem, že ako vybrať čerstvé. Takže poďme k testovaniu. To perfektné. Vidíte, keď to vyberám po jednom, sú to vlastne také mesiačiky. Tieto dve vôbec nemali kôstku. Takže hovoríme to akurát sladké, trochu sladké. Má to špeciálnu chuť, ako keby ste jedli voňavku, ale keď jete voňavku, tak necítite dobrú chuť, samozrejme. Takže jednoznačne dneska to bolo 75 eurocentov kilo a mohol som kúpiť, ja neviem, mali to v takých taškách, mohol som kúpiť možno 7 kg za 2,5 eura, čiže len to biele by bolo možno euro kilo, bez šup. Kôstka sa môže jesť, není problém. Takže musíte si naozaj dávať pozor, lebo ako som povedal, mohol som kúpiť nejakých 7 kg za 2,5 eura, ale to bolo už v taškách, takže nikto nevie, aké to bolo vo vnútri. Takže je v podstate asi lepšie si vybrať sám. A vyberáte tak, že vyzerá to ako pingpongová loptička. Keď máte tieto kvalitné pingpongové loptičky a stlačíte ich, tak ich zničíte. No ale pri mangustíne ich môžete stlačiť a v podstate cítite taký odpor, ako keby ste mali kvalitnú pingpongovú loptičku s tenkou stenou. Ako keby sa prevalila. Takže keď sa prevalí, to znamená, že ten mangustín je dobrý vo vnútri. V momente, keď toto červené začína byť hnedé znútra, tak je to o mnoho tvrdšie. Takže keď je to tvrdé a neviete to stlačiť, keď sa tá stena neprevalí, ako vidíte, teraz ju prevalím, hej, a vráti sa jak pingpongová loptička. Vidíte? Takže tieto sú jednoducho dobré vo vnútri. Takže poďme si to overiť. Čiže dostanete tašku, povyberáte si, ktoré chcete, zaplatíte cenu za kilo. Tak je to najlepšie. Ak teda nechcete riskovať pri veľkej zlave. Takže ja si to nárežem nejako, ale neviem, či to uvidíte.